Už si pripadám jak Sagan. Len tie príjmy ešte také nie sú. Hej no, druhý. Druhý v zóne, druhý v slovenskom majstraku. Bolo nás tu 8 Mitsubishi v triede, hodne nabitá konkurencia, takže spokojný. No, myslel som, že zatiahnem, urobím čas 2-1, no najrychlejší bol 2-2. Nebolo mi súdené tento víkend viac asi.